Zoologická záhrada v Košiciach má nové logo. Predstavuje 4 prírodné živly v 4 siluetách zvierat, ale aj modernú organizáciu, ktorá je súčasťou svetových združení. Tá zoologická záhrada ako moderná, dynamická zoo v modernom, dynamickom veľkomeste sa rozhodla, že opustí takéto strnulé ochranárske logo, ktoré by sme mohli skôr identifikovať s nejakou ochranárskou inštitúciou typu Národného parku alebo chránenej krajinnej oblasti a proste ukáže svetu, že Košice a Košická zoo sú dynamické, farebné, rôznorodé. Do verejnej anonymnej súťaže o najlepšie logo prišlo takmer 20 návrhov. Víťazný je z Košíc. Pracoval na ňom tým ľudí niekoľko týždňov. Víťazná spoločnosť sa zriekla odmeny 500 eur a rozhodla sa, že symbolickú výhru venuje na rozvoj zoo. Zoologická záhrada je pre nás vlastne bodom, kde sa stretávajú dva svety. Svet ľudí a ľudskej populácie a svet zvierat, ktorého územie je vlastne tou rastúcou našou plochou redukované. Takže je tam viacero nejakých momentov, ale ten výsledný motív, ktorý by mal logo vyjadrovať, je harmónia. Naozaj sme pracovali s tými živlami, ktoré musia byť v rovnováhe na svete a rovnako si myslíme, že aj ten vzťah tej ríše zvierat a toho sveta ľudí musí byť v rovnováhe, aby sme si vlastne tento život na tejto planete nejak uchovali. S novým logom príde aj nový branding záhrady a teda všetky oficiálne materiály budú obsahovať práve základný logotyp. Zoo sa aj takto snaží neustále sa modernizovať a zabezpečiť lepšiu propagáciu u nás aj v zahraničí. Pred 2 rokmi dosiahla zoo rekordnú návštevnosť, keď jej bránami prešlo vyše 230 000 ľudí. Ja chcem pochváliť a pogratulovať zoologickej záhrade k tomuto novému marketingovému kroku alebo ťahu a naozaj im chcem popriať, aby sa im darilo tak ako doteraz, pretože veľmi pozitívne reprezentujú mesto Košice. S novým rokom sa v zoo narodili prvé tohtoročné mláďatá. Pribudli aj nové vzácne druhy korytnačiek. V tejto sezóne pripravuje v záhrada prezentáciu nových druhov zobákorožcov či vôbec prvých bivolov v zoo. Aktuálne prebieha v zoologickej záhrade rekonštrukcia pôvodného chovného zariadenia pre hieny a tigre. Pribudne tam jeden nový záložný priestor s veľmi moderným presieťovaním. Smeruje to k tomu, aby sme v budúcnosti mohli chovať buď viac druhov veľkých mačkovitých šeliem, teda aspoň 2 druhy v tomto priestore, alebo chovný pár povedzme čistokrvného poddruhu veľkých mačkovitých šeliem a aby sme mohli v tých nových podmienkach začať aj rozmnožovať, pokúsiť sa prezentovať návštevníkom nejaké mláďatka a nie len solitérneho jedinca.